Ako ste počuli, som Michal Kopecký alebo Miško Kopecký, ako len chcete. Mne zakázali chodiť tuto medzi vás, ale kvôli nejakej odozve, takže ak tu spadnem, tak dúfam, že točíte. Založil som pred 6 rokmi na WordPresse, ale k tomu sa ešte dostanem, blog akozbaliť.sk. Viem, vtipný názov a zaujímavý, ale hneď viete, o čom to je. A minulý rok som založil portál aj pre ženy ako nachlapa.sk, pretože počas tých 6 rokov ma otravovali, že kedy už budem mať niečo aj pre ne. A tieto portály alebo blogy nie sú také možno, že prvoplánové, na aké boli dovtedy ľudia zvyknutí, alebo ešte stále sú, že zbaliť ženu niekde na ulici, naučiť sa nejaké frázy a dostávať ženy, povedzme, že do postele. Mojím cieľom od prvého momentu bolo pomáhať chlapom byť príťažlivejšími, schopnejšími, lepšími a aby ženy priťahovali tým, akí sú, čiže mojím cieľom je budovať osobnosť chlapa a s poslaním prinášať ženám lepšie zážitky s chlapmi. Pretože asi dámy uznáte, že dnešná doba s chlapmi je všelijaká, preto som sa rozhodol pomáhať aj chlapom, ale dodávam zbrane aj na druhú stranu frontu. Vydal som 2 knihy, dostali sa už k viac ako 5 000 chlapom na Slovensku, na najväčšom internetovom knihkupectve Martinus.sk sa stali číslo 1 bestsellermi a toto moje poslanie mi pomáhajú šíriť aj rôzne časáky, médiá, telky, kde ma dostávajú medzi tých bežných ľudí a ukazujem, že aj úplne normálny, obyčajný chalan, ktorý sa takzvané z nuly, bez bohatých rodičov, bez nejakého zázemia, bez vysokej školy, pretože ja som nedoštudoval vysokú školu, som z tých, ktorí odpadli po ceste. A v treťom ročníku som sa vykašľal na vysokú školu v Brne. Hádajte, čo som študoval. Krabica. Kto to uhádne, má u mňa, ja neviem, štrúdlu odvedla. Nie. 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 Stavbárne nie. Aplikovanú informatiku. Ako chlapcovi, ktorý od 8 rokov mal počítač, tak bolo to asi najmenšie zlo, keď som sa rozhodoval na gymnáziu, že čo pôjdem študovať ďalej. Potom, keď som zistil, že tam je matematika, funkcionálne programovanie a už ani neviem vysloviť tie ďalšie veci, tak som zistil, že to nebude pre mňa a vydal som sa cestou samo vzdelávania, samo podnikania. V živote som nebol zamestnaný a už od 20 rokov som vymýšľal, ako prísť k tým peniazom a ako pretaviť to, čo viem, alebo čo ma baví, alebo k čomu som sa aktuálne dostal na niečo zaujímavé, úspešné, čo by pomáhalo ľuďom. Predtým, ako som založil tie dva blogy, respektíve prvý akozbaliť.sk, čo je dneska projekt, ktorý ma živí, ktorý mi dovolí cestovať, ktorý mi dovolí robiť si, čo chcem a už prakticky nemusieť pracovať, tak predtým mi nevyšli 4 biznisy. Že nie som nejaký prvoplánový, ktorému všetko vyjde, na čo siahne, ale 4 biznisy počas nejakých 4 rokov mi nevyšli. Čiže ak sa možno aktuálne potácate s tým, že neviete, čo by ste robili, neviete, čo vás baví, tak možno tá druhá, tretia myšlienka, ktorá bude potom, bude tá, ktorá to potom celé zamotá vo vašom živote. Takže to, čo sa s vami dnes podelím v rámci tejto časti, ktorá už je kratšia a kratšia, tak to bude 5 vecí, ktoré som sa naučil za posledných 6 rokov na ceste za multimilionovým WordPress blogom. A keď tu budete potom aj na tú, čo to bola, nejaká tá prípadová štúdia, tak ako sme v roku 2016, sa s vami podelím, ako sme v roku 2016 doslova vymazali polovicu obsahu na blogu a zachránili sme tak reputáciu a vôbec celý blog celkom prekvapivými výsledkami. Takže keď budete chcieť vedieť aj toto, ako vymazať polovicu blogu a vyjsť z toho víťazne, tak ukážem vám, ako sme to spravili. OK, keď som začínal, tak WordPress som nepoznal a robil som v tzv. Visivik editore. What you see is what you get. Kto to poznal, alebo kto s tým niekedy robil? Kto s tým robí dodnes? Dobre, menej rúk hore. Na tom som postavil svoje prvé weby, svoje prvé projekty, kde ešte skôr, ako som sa učil blogovať, tak už som sa dostal k online marketingu a skúšal som učiť ľudí robiť si web stránky zdarma, tým, že som si ja sám vytvoril web stránku zdarma s cieľom, aby som posielal ľudí na nejaký hosting, ale to bol jeden z tých biznisov, ktorí mi nevyšli, lebo ľudia nakoniec ten hosting nekupovali. Takže mal som celkom zaujímavú skúsenosť s tvorbou webov.
a s online marketingom. Následne, niekde na konci roka 2011, som sa dostal k WordPressu. To už je koľko? Už aj 6-7 rokov. Vtedy bol ten WordPress ešte všelijaký. Dnes už keď sa dostanete k WordPressu, tak je to mnohonásobne pokročilejšie. Vtedy sme ešte museli si prekladať tie šablóny do slovenčiny, z angličtiny. A na Slovensku už vznikala podpora vp.sk od Peťa Nemčoka a Webikonu, ktorí organizujú takto konferencie v Bratislave. Čiže bol to taký možno, že ešte divoký západ na WordPresse, ale naučil som sa s tým robiť a postavil som svoj prvý WordPress blog za 5 dní, kde som mal 5 článkov, mal som tam nejaký e-book na stiahnutie zdarma, výmenou za e-mail, sám som si nadizajnoval grafiku, nainštaloval moduly, spravil som si tam na začiatku bordel, pretože som netušil, že netreba si inštalovať každý modul, ktorý vám s niečím pomôže. A takýmto spôsobom som začal. Keď preskočíme tých 6 rokov, tak toto som včera vyťahoval z mojich štatistík. Za tých 6 rokov sa ku mne dostalo nejakých 2,5 milióna ľudí, väčšinou zo Slovenska, niektorí z Čiech. A založili tam 4 milióny relácií, zobrazenie stránky vyše 10 miliónov. A čo mi ten blog priniesol, dodnes je nejakých 12 miliónov českých korún. Dobre, na eurá to ešte nie sú milióny, ale sme v Čechách, takže verím, že som dodržal ten multimiliónový blog. Mám tam dosť podstatné číslo vracajúcich sa užívateľov, pretože tam stále pribúda nový obsah, kvôli ktorému sa už sami dneska vracajú. Aktuálne okolo 1000-2000 ľudí denne príde na môj blog. Toto sú absolútne nič čísla oproti tomu, čo som dneska videl na billboarde, keď som sem išiel, že teším sa, že wow, že multimiliónový blog. A potom som videl jeden billboard, že parlamentní listy majú 7,5 milióna návštev mesačne. Tak to som sa tak, že dobre, tak či to neotočím niekde a či nenechám radšej priestor im. Ale to, ako sa mi to podarilo, čo som sa na tejto ceste naučil, tak o to by som sa rád dnes s vami podelil. Kto je za? Kto je proti? Je to dobrovoľné, samozrejme. Takže tu je tých 5 vecí, ktoré mi to dalo. A túto prednášku som chystal celé 3 mesiace, čiže od včera od 11:30 do 2:30 v noci. Ale nešiel som spať, dokiaľ som s tým nebol tak spokojný, že naozaj vám to dá niečo. A každému z vás, to ste tu, verím, že si nájde v tom ten svoj aha moment na tej svojej ceste, na ktorej ste, či už začínate s blogom, alebo ešte vôbec blog nemáte. A poviem vám možno, čomu sa vyvarovať na začiatku. A ako aj po pár rokoch z toho môžete spraviť niečo, čo vás bude naozaj živiť, čo vám bude prinášať tie peniaze. Ale ešte stále môžete zmeniť tú stratégiu. Hneď prvá vec, ktorá mi okamžite napadla, keď som staval túto prednášku, je, že sami to nedokážete. OK, dokážete, ale zmagoríte popri tom. Bude vám to trvať hrozne moc času, veľa energie na to miniete a budete robiť veci, ktoré by ste ani nemali robiť a nemusíte robiť. Ja som mimo aj zakladateľom týchto vecí, o ktorých som hovoril, aj zakladateľom skupiny, respektíve komunity. Učíme sa podnikať na Slovensku, ktorá združuje 43 tisíc ľudí. Máme Facebookovú skupinu a komunitné stretnutia po väčších mestách na Slovensku. A tam, keď prídu takí začínajúci podnikatelia a bavíme sa, že kto čo robí, čomu sa kto venuje, tak sa začnú pýtať otázky, že dobre, aký účtovný program mám používať, ako si niečo zaúčtujem, alebo ako si mám to GDPR sám vyriešiť. To asi budete riešiť viacerí, ja to tiež riešim, ale úprimne prdím na to, lebo viem, že to vyrieši za mňa niekto iný. A toto je cieľom tejto časti, o ktorú sa chcem s vami podeliť, je, že áno, prvého pol roka som si robil všetko sám. Prečo? Čo myslíte? Je to lacné. Vtedy som ešte samozrejme z toho nezarábal, ešte ma stále živila moja mamina. Býval som u rodičov, požičiavala mi do kina, takže nemal som príliš na rozhadzovanie, aby som si zaplatil niekoho, kto by mi pomohol s týmito vecami. Ale asi po pár mesiacoch, keď som fakt denne písal články, sám som ich upravoval, sám som hľadal obrázky, sám som si inštaloval moduly, tak zistil som, že prvý, koho potrebujem vôbec, aby ten blog začal nejakým spôsobom prežívať, a nielen prežívať, ale nevykašľal som sa na to po 3 mesiacoch, tak sú ostatní autori. Alebo niekto, kto tam bude prispievať pomimo mňa. Niekto, kto je možno lepší v písaní, alebo kto má iný uhol pohľadu. A môj blog potom zastrešoval
viacerých autorov, z viacerých strán chodili na môj blog ľudia a dozvedali sa cez viaceré kanály. Následne už dnes vôbec, keď ste čítali, ktorý ste čítali ten rozhovor so mnou? 2% ľudí, dobre. Ja som tam povedal takú zaujímavú vetu, že dnes už som rád, že s WordPressom nemusím pracovať. Ja za posledné 3 roky som bol možno 4 krát v administrácii a už ani neviem, aké sú tam moduly, čo tam je, pretože už aj na toto mám človeka. Mám človeka, ktorý rieši editáciu článkov, nahadzovanie, štylistiku, gramatiku, nejaké prelinkovanie, SEO. Čiže toto všetko dokáže za vás riešiť niekto iný. Čo myslíte, čomu by ste sa mali venovať vy? Pri blogovaní. Tvorba obsahu. Reklama. Image. Budovanie značky. Stratégia. Predaje. To sú veci, ktoré vám zarábajú priamo alebo nepriamo peniaze. Ale úpravou článku, alebo nahadzovaním, publikovaním, šírením po sociálnych sieťach. Toto sú veci, ktoré vám odporúčam čo najskôr delegovať. A úprimne vám poviem, za koľko? 6 rokov na blogu možno, že 200 článkov, 300 článkov je od cudzích autorov. Nezaplatil som im dodnes ani cent. Čo myslíte, prečo tam prispievali? Nahlas? Vlastná propagácia, vlastný imidž. Každý z nich mal pravdepodobne nejaký dôvod, že čo to prináša jemu, pretože nikto nechce robiť na niekom druhom a nič z toho nemá. Mali možno, že pocit zadosť učinenia, že prispievajú niekde, kde to má zmysel, niekto im upraví články, niekto ich spropaguje, že každý mal nejaký dôvod. A tento dôvod, keď nájdete, tak nemusíte tých ľudí platiť peniazmi, môžete zaplatiť niečím iným. Barter. Od začiatku som na tomto fungoval. Čiže koho vôbec možno, že budete potrebovať na tej ceste? Ja som začínal ako bloger. Naposledy som napísal článok fakt, že možno 3 roky dozadu, nie že ma to prestalo baviť, ale zistil som, že nepotrebujem písať na svoj článok blogy ja sám, aby mi ten blog prinášal stále viac a viac peniazy a šíril sa medzi ľudí. Čiže potrebujete možno, že ďalších autorov, ak chcete pustiť na svoj blog, možno, že aj so svojím menom. Nemusia tvoriť ten obsah, môžete s nimi robiť rozhovory. Určite nejakého editora, ktorý to po vás prejde, ktorý to upraví. Aj keď viete dokonale slovenčinu, respektive češtinu, tú gramatiku, štylistiku, nemusíte mať vždycky čas na to, aby ste tie veci vyriešili. Naozaj riešte voľný čas, koničky, priateľov, obsah, možno že stratégiu, dokonca aj prieskum vám dokáže spraviť niekto iný. Nejaký grafik, ktorý tam pridá obrázky, ktorý to dá do tej šablóny, a prípadne kto vám spraví šablónu na tom WordPresse alebo nejakú grafiku. A webmaster, ktorý vám bude inštalovať moduly, ktorý vám bude preinštalovať moduly, ktorý vám to počistí, ktorý opraví nejaké chyby na tom WordPresse. Zákaznícka podpora, keď budú tí ľudia od vás niečo chcieť. Toto všetko už dnes mám oddelegované. Na začiatku som si absolútne nevedel predstaviť, že by tieto veci robil za mňa niekto iný. To je možno z vás všetkých toho názoru, že spraví si všetko najlepšie sám, nedôveruje ostatným a bude to robiť najbližšie takto ďalej. Pribúdajú. Kľudne. Ja to chápem, ja som bol presne tiež taký istý, že spravím všetko najlepšie sám, že kto pre mňa, alebo kto za mňa bude tieto veci robiť. A nedám svoje dieťatko, ten blog, ktorý som vytvoril niekomu inému do rúk a nebudem možno riskovať, že poškodí moje meno, značku, alebo niečo mi ukradne z toho blogu, alebo vymaže. Toto je fakt, že o dôvere. Ale keď sa naučíte ľuďom dôverovať a budete k ním samozrejme aj nejakým spôsobom poctivo pristupovať, tak oni vám tú dôveru vrátia. Za tých niekoľko rokov sa mi nestalo, že by niekto zneužil heslo alebo niečo vymazal. Čo nehovorím, že sa nemôže stať vám, takže treba si to zabezpečiť a treba na to dávať pozor. Tak tiež tie články vie niekto miesto vás zdieľať na sociálnych sieťach. Nemusíte vyjsť na svoju facebookovú fanpage, stránku, skupinu alebo na nejaké fóra. Toto všetko vie riešiť za vás niekto iný a oveľa lacnejšie, ako by ste to riešili vy sami. Tiež reklamu na tie články, príspevky alebo produkty vyrieši niekto za vás. A určite, pokiaľ
a vás poprosím, alebo vám odporučím, že neriešte si právne veci a účtovníctvo sami, nejaké to GDPR, alebo ako fakturovať tie veci, nejaké obchodné podmienky, dajte si to spraviť niekomu, kto tomu rozumie a zase vy tomu človeku môžete pomôcť s nejakým obsahom, s marketingom, s nejakou stratégiou. Takýmto spôsobom ja mám oddelegované, respektive vybartrované aj GDPR a právne veci. A Kočka, ktorá sa na Slovensku venuje ochrane osobných údajov, obchodnému právu, autorskému právu, tak zakladala blog. Ja som jej povedal, že počuj, ja potrebujem toto. A viem ti pomôcť so stratégiou, marketingom, aké články dávať, viem ti dať na ne spätnú väzbu. Dohodneme sa, ty mi pomôžeš s týmto, ja ti pomôžem s týmto. Fair? Komu sa páči taký nápad? Čiže mente to, čo vy viete, za to, čo vedia ostatní, vás to baví, ich to bude baviť a máte to win-win. Otázka je, ako ich nájsť, týchto ľudí. Ja som tých mojich, už dnes, dovolím si povedať, že priateľov, našiel vo vlastnej databáze. Tým, že som zbieral kontakty, e-maily za posledných 6 rokov, nazbieral som ich niekoľko desiatok tisíc, dnes ich už mám menej, pretože som ich sa s nimi rozlúčil, či už oni so mnou, alebo ja s nimi. A našiel som ich vo vlastnej databáze. Čiže to boli ľudia, ktorí mňa sledovali a keď som robil súťaž o grafika, pozor, nie ja hľadám grafika, ale robím súťaž o grafika, ktorý bude robiť pre mňa. Trošku iný bol pohľadu a tak to aj tí grafici brali. A keď som našiel dnes Michala, tak on bol nadšený, že môže pre mňa robiť grafiku. Grafik s 12-ročnými skúsenosťami a súhlasil s dvojmesačnou stážou zdarma a s 5 eurami na hodinu na začiatok. A bol nadšený, že môže pre mňa robiť. Čiže nemusíte tým ľuďom na začiatku platiť šialené peniaze. Oni budú mať častokrát ten dôvod, prečo chcú s vami robiť. Čiže hľadajte ich cez tie vlastné kanály. Hľadajte ich možno v rodine. Dnes mne spracúva tú zákaznícku podporu, čo sa týka technickej stránky, posielanie nejakých prihlasovacích údajov, nezaplatené faktúry, akúkoľvek fakturáciu, administratívu, zmluvy, rieši mi brat. On vyštudoval ekonomickú školu, má na to skúsenosti, znalosti a vie mi s tým pomôcť. Zákaznícku podporu, čo sa týka komunikácie s chlapmi alebo ženami, rieši moja žena. Čiže máme taký menší rodinný biznis a zostáva to, ako sa hovorí, doma. Na Facebooku, skupiny, fanpage, môžete zaloviť, že hľadáte takého človeka a prípadne robíte súťaž na toho človeka. Ja udelám.cz, na Slovensku máme jaspravim.sk, je to projekt Mirky, mojej dobrej známej, ktorá vybudovala veľký portál s mikroslužbami a naozaj, keď si naklikáte cez mobil alebo cez notebook túto stránku. Je možné, že máte v Čechách aj alternatívy, nepoznám ten trh, ale sú to mikroslužby, kde ľudia vám upravia článok, kde vám dokážu napísať článok, kde vám budú spravovať fanpage. Čiže na tejto stránke môžete za naozaj pár desiatok, stoviek českých korún alebo za pár euro nájsť ľudí, ktorí za vás spravia veci, ktoré vy by ste spravili drahšie, pretože ten čas, ktorý vy venujete tomu, je oveľa naozaj drahší ako to, čo si môžete niekoho zaplatiť. Digitálne agentúry vám tiež s tým určite rady pomôžu, je tak? A rôzni klienti, ktorým ste už pomohli, tak je možné, že budú chcieť s vami spolupracovať, pretože vedia, ako to robíte. Druhý typ, alebo druhá vec, ktorú som sa naučil na tej ceste za tým multimilionovým blogom, bolo propagovanie cudzích produktov služieb versus propagovanie alebo predaj vlastných produktov a služieb. Kto z vás, ktorý máte blog, máte na ňom nejakú reklamu, banery, PR články, affiliate odkazy? Smiem sa spýtať, Katka, teba poznám pomene, takže ostatným nevidím zatiaľ na výsačky. A vieš možno, že povedať, akú máš návštevnosť a možno, že pomer toho reveniu, tej reklamy, čo ti to prináša? Uh-huh. Uh-huh.
3000 mesačne, máš tam bannery, Etarget, AdSense. Áno. Áno. Mimochodom, aspoň na Slovensku, môj známy má portál, kde mal okolo 500 000 návštevníkov mesačne na svojom magazíne pre mužov, pre ženy, rôzne kontroverzné témy tam dával, takže sa mu to tam nahromadilo a zarobil na tom okolo 1500 až 2000 eur mesačne. Oplatí sa, neoplatí sa, ja neviem, to je samozrejme na vás. Ja keby mám 300 000 návštevníkov mesačne, tak si viem predstaviť, že to je niekoľko dvojciferne násobne viacej, nie percent, ale násobne viacej, pokiaľ by som predával, propagoval svoje produkty a služby. Ja od prvého dňa, ako som založil blog, som na ňom, k tomu sa ešte dostanem, nezarábal. Nemal som tam ani reklamu, nemal som tam ani bannery. A hneď taký mladý chalanisko založí blog, tak chce písať články a chce teda možno nejaké PR články, im to za to platia, že si tam dám banner, budem prenajímať nejaké miesto na svojom blogu a ľudia mi budú za to platiť. No ale tým, že som napísal zo pár ľuďom alebo e-shopom, ktorí by mohli byť mojimi partnermi, povedal som, že mám koľko, vtedy 300 návštevníkov mesačne, denne, som sa vytešoval, nikto mi neodpísal. Nikto nechcel moje miesto. Možno, že keby mám 300 000, tak už inak rozmýšľajú. Ale od toho začiatku, keď som aj nemal tie veľké návštevnosti, som sa skôr sústredil na propagovanie vlastných produktov a služieb, ktoré, čo mám ja rád, ovplyvním. Kdežto nejakú reklamu v AdSense alebo nejaký affiliate, ja až tak veľmi neovplyvním, čo sa týka toho, čo sa deje na tej druhej strane. Akú majú konverziu. A či majú dobre vyladenú stránku, či ten odkaz bude fungovať, či z toho zarobím a koľko z toho zarobím. Tieto veci, keď využívate produkty alebo služby tretích strán, tak toto neovplyvnite. Ja mám radšej veci sám pod kontrolou. Čiže máte možnosť, ja vám nebudem hovoriť, čo vy máte robiť. Ja vám nebudem hovoriť, že vy máte teraz zmeniť kompletne stratégiu a ísť niečím úplne iným. To, čo ja som chcel na začiatku robiť, pretože iba to som poznal, bolo, že budem prenajímať nejaké bannerové miesto za 50 eur alebo 100 eur alebo koľkokoľvek eur mesačne. Nejaké PR články, že niekto si u mňa uverejní článok. Samozrejme, nemusí to až tak súhlasiť s tým, čo som robil a urobí si tam reklamu. A tí ľudia, pokiaľ ten PR článok nie je fakt, že perfektne napísané, tak toto prekuknú. Nejaký AdSense, Etarget, vy tu máte ešte S-click, tuším, a rôzne affiliate ako prášku Katka spomínala, tak aj na tom sa dá zarobiť. Výhoda týchto vecí je, že vy nemusíte mať produkt alebo službu, ktorú ponúkate a aspoň niečo vám z toho kvapká popri tom, ako blogujete, máte nejaký projekt web a venujete tomu čas. Alebo môžete mať nejaký e-shop, kde budete písať články o tých produktoch, o tých veciach, ktoré tam máte a budete odkazovať na ten konkrétny produkt, o ktorom hovoríte. Ja som si napríklad takto dostal cez vyhľadávanie na kokosový olej, bol tam o ňom nejaký zaujímavý článok a hneď tam mali odkaz na e-shop a kúpil som si kokosový olej. Plánoval som ho kúpiť? Nie. Ale tým blogom alebo tým článkom, kde mi vysvetlili tie benefity toho produktu, som si takéto niečo kúpil, pretože som to už trošku poznal, už som to aj predtým používal. Môžete mať vlastné online kurzy. Na tomto som vybudoval ten svoj biznis, že robil som prakticky online kurzy alebo vzdelávací materiály pre tých chlapov, kde mi už platili za ten obsah, ktorý som im vytváral hodnotnejší, ako bol ten obsah na samotnom blogu. A môžete ponúkať konzultácie. Nemusíte mať produkt, ktorý presne vytvoríte, ale ak ten človek chce pomôcť s tým, čo vy viete a o čom píšete, a nechce to čítať, sú samozrejme aj takí ľudia, ktorí majú peniaze, ale nemajú čas sa tým prelúskavať a chcú odpovede priamo od vás. Tí vám veľmi radi zaplatia, čo si vypýtate. Naozaj, čo si vypýtate. Ja som začal konzultácie robiť na 100 eurách na hodinu.
Dobre, tak je čas už s tými konzultáciami nejako výsť. A začali, hneď sa mi traja štyria ozvali, že chceme konzultácie. Po prvých dvoch konzultáciách som zvýšil cenu na 150 eur na hodinu, aby som trošku tých ľudí odradil a zvýšil aj ten dopyt potom. A môjim cieľom nebolo robiť tie konzultácie, ale keď už niekto chce odo mňa čas, tak nech si zaň zaplatí. A to odporúčam aj vám. Nájdete takú cenu, ktorú aj je dostatočne odstrašujúca, ale nie až tak, aby si odstrašili každého. Môžete tam ponúkať rôzne služby, semináre, workshopy, ale toto je aspoň na tej pravej strane za mňa to, čo ja ovplyvním a čo, na čím mám tú kontrolu. Tretia vec, ktorú som sa naučil za tých 6 rokov blogovania, alebo tú, o ktorú by som sa chcel s vami podeliť, je buď partnerstvo, alebo konkurencia. Opäť, keď som začínal, tak som pozeral po všetkých tých blogoch, že konkurenti, oni mi berú klientov, alebo ja to chcem zrobiť lepšie, a nie, že mi budú chodiť na blog, alebo nie, proste taká tak zdravá slovensko-česká konkurencia v tomto funguje. A prišiel som na spôsob, ako si nekonkurovať s ostatnými, ktorí by eventuálne mali alebo mohli byť vašimi konkurentmi, ale ako si z nich vytvoriť partnerov, ktorí vám pomôžu zarábať viacej a vy môžete pomôcť zarábať viacej a im. Existujú tri hlavné trhy, pod ktoré patrí všetko ostatné. Čo myslíte, ktoré to sú? Zdravie. Vzťahy. Love. Peniaze. Pod tieto hlavné trhy dokážete zaradiť každý jeden z vás sa dokáže nájsť pod týmito troma trhmi. Väčšina ľudí sa však sústredí na nejaký podtrh. Povedzme, rieši peniaze a celé reality. Alebo rieši vzťahy a povedzme, rieši kompletne partnerské vzťahy od A do Z. Rieši peniaze, pod tým je podtrh online marketing. Čiže online marketingu asi tušite, že toho je obrovské množstvo. A sú väčšinou ľudia, ktorí sa sústredia hlavne na tento podtrh. Ale peniaze a tie partnerstva sú v segmentoch. To znamená, že vy ešte si z tohto podtrhu odkrojíte určitý koláčik. Ako to môže vyzerať? Hlavný trh zdravie, podtrh výživa a pod tým ráv stravovanie. Niekto môže riešiť paleo, niekto môže riešiť fitness, predaj fitness nástrojov. Toto sú všetko nekonkurenčné témy. Zdravie, chudnutie, niekto sa zameriava na chudnutie, druhý partner sa zameriava, alebo druhý konkurent sa zameriava na chudnutie. A áno, sú konkurenti. Ale pokiaľ jeden rieši chudnutie po pôrode pre mamičky a druhý rieši fitness, povedzme, pre športovcov, tak je tam častokrát aj nejaký prienik, ako môže spolupracovať. A o chvíľočku vám ukážem, ako sa to dá. Peniaze, hlavný trh, podtrh, reality, pod tým nebytové priestory. Čiže vy sa snažte nájsť nie ten podtrh, kde je červené more a kde je obrovská konkurencia, ale snažte sa nájsť nejaký segment pod tým, na ktorom by ste si ovládli ten svoj piesoček a mohli ste si určovať ceny a mohli ste si hľadať tých partnerov. Peniaze, podtrh, online biznis, pod tým sociálne siete pre e-shopy. Niekto môže riešiť sociálne siete pre infopodnikateľov, niekto môže riešiť digitálny marketing, niekto môže riešiť SEO. Vzťahy, opäť, rodičovstvo, podtrh, pod tým výchova tínedžerov. Vzťahy, pod tým podtrh, randenie, pod tým, ako sa dostať z rozchodu. Čiže vy môžete medzi týmito segmentami nachádzať partnerstva. Ja napríklad som to využil tak, že ja mám ten stále ešte hlavný segment randenie pre chlapov. Čiže ako vôbec si nájsť tú priateľku, ako sa zoznámiť, ako sa stretávať a ako sa dostať do toho vzťahu. Samozrejme, už riešim aj ďalšie segmenty, ale toto bol doteraz môj hlavný segment. Ja som si našiel partnerov, spomedzi tých konkurentov, aj častokrát priamých, ale aj nepriamých, že našiel som e-shop s oblečením, kde môžem propagovať ich, pretože nie sú mojimi priamými konkurentami. Našiel som modnú poradkyňu, ktorá chlapom vie poradiť s oblečením. Podporujeme sa. Našiel som partnera, ktorý robí semináre o peniazoch. Chlapi potrebujú sa vedieť zabezpečiť a zabezpečiť aj rodinu, dieťa a ženu. Taktiež som našiel človeka, ktorý sa venuje inému segmentu, ktorý sa venuje skôr tej sexuálnej oblasti.
podporujeme sa navzájom. A kozmetika. Kozmetika pre holenie vlasová pre chlapov. Taktiež fitness, cvičiace programy. A trošku iný segment, ale zabrdol som aj do toho. Doplnky a výživy na erekciu napríklad. Chlapi majú častokrát, nechcem povedať častokrát, ale majú s tým zaujímavé výzvy v živote a toto je tiež multimilionový biznis, ktorý ste nevedeli. Čiže takto môžete sa podporovať s ostatnými, ktorí majú iné projekty, ktoré sú príbuzné a môžu pomôcť tej vašej cieľovej skupine a vy si môžete pomáhať navzájom. Áno, môžete sa zavrieť, budem to robiť len sám a nebudem nikomu veriť a budú všetci pre mňa konkurenti a budete to tak brať. Alebo otvoríte náruč a dáte priestor ľuďom, aby ste sa propagovali navzájom. Môžete to využiť tak, aj na druhej strane, že ďalší príklad, keď partnerský alebo pár chce riešiť financovanie nehnuteľnosti. Oni nájdu nejakého finančného poradcu alebo toho hypotekárneho poradcu, ale ten bude mať niekoľkých partnerov, pretože je šikovný a rozmýšľa nad tým. A má napríklad blog o hypotékach, pôžičkách a ten manželský pár narazí na nich na internete, pretože majú dobré SEO, majú nejaké zaujímavé články, dávajú tam ten obsah. Lenže tento partner je šikovný a spolupracuje ešte aj s realiťakom. A tým, že má človeka, ktorý chce riešiť financovanie, tak mu vie odporúčiť realiťaka, ktorý mu vyrieši toto. A ďalší partner bude architekt, ktorý im vytvorí ten projekt. Navrhne dom. Ďalší partner, ktorý môže byť v tomto kolotočí kolečku prepojený, nemusí byť so všetkými. Môže byť len s tým predchádzajúcim alebo s tým následom. A stavebná firma, ktorá následne ten projekt zrealizuje. A predajca okien, ktorý to zaskli, alebo strecha, elektroinštalácie. A ďalší môže byť e-shop s nábytkom, ktorý má kontakt na tú stavebnú firmu a dohadzujú si zákazky. Záhradka, keď už máte dom, tak môžete mať aj tú záhradu. Takýmto spôsobom poisťovací makler, kto teda tú nehnuteľnosť už poistí následne. Ak to nie je ten, ktorý financuje tú nehnuteľnosť, môže byť, nemusí. Čiže takýmto spôsobom vy môžete hľadať partnerov, s ktorými sa budete podporovať a propagovať. Opäť platí, sami nehovorím, že to nezvládnete, alebo je to sakra ťažké a sakra pomalé. Štvrtá vec, ktorú som sa naučil za tých 5 rokov, alebo 6 rokov, a čo už blogujem, tak je tzv. Kombo návštevnosť. Toto je vec, ktorú som ukazoval pred 3 rokmi, tu na WordCampe. A je to jedna z vecí, ktorá mne pomohla dosiahnuť tie čísla. V rýchlosti vám chcem ukázať, ako sa to mne alebo aj iným oblastiam podarilo. Napríklad kombo je blog a Facebook, čiže nejaký virálny obsah, možno, že kontroverzný. Toto je video, respektive článok, neprečítate, ja vám s tým pomôžem. Je to od Andrea Mikulu, ktorý má timemanagement.sk. Pred niekoľkými rokmi našiel na internete video, ktoré bolo virálne, šírilo sa. Bolo o tom, že idú dvaja v aute, bola tam zrážka, bolo to veľmi emotívne video. A toto video využil k tomu, aby ho... Nebol to jeho obsah, prakticky. Zobral tento video, dal ho na svoj blog, na timemanagement.sk, alebo respektíve na oblasť time managementu, napísal tam zaujímavý putavý headline, dvaja muži za 60 sekúnd prinútili spomaliť milióny ľudí na celom svete. Wow. Napísal tam, že prečo, teda, ako to má spojitosť s time managementom, aby to zase malo nejaké prepojenie. Dole uviedol odkaz na autora, kde ho našiel, kde je nejaký pôvodný autor, dal tam možnosť zdieľať na Facebooku. Keď som videl tie výsledky, ktoré mu to prinieslo, tak človek sa chytí za hlavu, že ako môžem nájsť spôsob, ako využijem cudzí obsah, samozrejme legálne, eticky, inšpirujem sa tým a prepojím to so svojou oblasťou. Čo má spoločné reklama na, neviem, poistenie alebo haváriu s time managementom? To je na vás. Ako to dokážete spojiť? Prinieslo mu len tento článok. Mal 35 tisíc lajkov, 212 tisíc návštev, a priniesol mu 2300 e-mailov, respektíve tých nasledovníkov do jeho databázy, z ktorých potom niektorí sa stali jeho klientami. Komu by sa to páčilo? Za cudzí obsah. Asi viacerí. Aj mne. Ja mám tiež také články. Blog plus YouTube, ďalšie kombo. Ak budete robiť videá, chcete robiť videá, odporúčam. Nemusia byť také ako tu, postavíte sa na kameru a rozprávate. Ja som začínal v 2012 robiť videá, to možno tuto trošku vidieť, je to PowerPointová prezentácia, kde som mal mikrofón a nahováral som.
Nebol som tam ani ja vidieť. Toto zvládne, verím, že dosť podstatná časť z vás. Blog plus YouTube je zaujímavé kombo z toho dôvodu, že dokážete mať vo výsledkoch vyhľadávania hneď dve pozície. Prečo? Otázka za štrúdlu. Alebo ako je možné, že Google vám zobrazí... Áno, a YouTube vlastní kto? Google. Čiže vy môžete mať prakticky ten istý obsah, len v inej forme. A to, tá PowerPoint prezentácia bol len vytlačený článok, prečítaný do mikrofónu s prezentáciou. A dnes... Keď som pozeral včera tie výsledky v noci, tak na prvom mieste video na YouTube, na treťom mieste bol môj článok na kľúčové slovo, ako sa boskávať. Na kľúčové slovo boskávanie to boli hneď prvé článok, druhé video. Koľko z tých, možno poznáte tie štatistiky, z tých 10 výsledkov vyhľadávania prvé tri pozície berú? 60%. Nie, to sú možno staré čísla, ale dosť podstatný časť koláča berú prvé tri pozície. Môžete mať hneď prvé dve. S tým istým obsahom, len v inej forme. Tento článok mne priniesol 241 tisíc čitatelov a video má 276 tisíc videní. Na to, že je to obyčajná PowerPointová prezentácia načítaná z článku, má viacej lajkov ako dislajkov, tak celkom slušné. Blog plus e-mail, ešte stále e-mail funguje, aj keď hovorím GDPR, neviem, čo ma čaká, ja sa vôbec toho nebojím a vôbec to neriešim, pretože prežili sme už aj horšie veci, tak aktuálne mám v databáze tých odberateľov 19 522 aktívnych odberateľov. To znamená, že za posledné 3 mesiace otvorili alebo nejakým spôsobom reagovali na ten môj obsah. Pravidelne každé 3 mesiace mažem tých, ktorí za posledné 3 mesiace nič neotvorili, takže ja som vymazal už pekných pár desiatok alebo tisíc až desiatok tisíc ľudí. Nepotrebujete tam ľudí, ktorí neotvárajú vaše maily. Zbytočne platíte veľa za tie dané e-maily. No a z posledných štatistík, 2209 ľudí si prečítalo a priemerne z tohto čísla ten článok. Čiže máte okamžitú návštevnosť, ktorú môžete zavolať kedykoľvek a na svoj blog. Máte zaujímavý článok, máte zaujímavé promo, dáte tam zaujímavé obsah alebo video a v momente viete 2209 ľudí, ktorých tam viete v priebehu 24 hodín zavolať. Čiže využívajte aj takéto kombo. Môžete využívať guest blogging a authority blog v rýchlosti, len v skratke. Guest blogging, píšete vy obsah na cudzie blogy s odkazom späť na vás, čiže využívate publikum, ktoré je niekde inde. A authority blog je, keď pozývate iných expertov alebo tých autorov, aby písali u vás a zdieľali ten článok pre svoju databázu alebo cieľovú skupinu. Piatý tip, alebo piata vec, ktorá mne osobne pomohla na tejto ceste, zarábajte čím skôr. Ja som prvého pol roka z toho nevidel absolútne ani cen, dotoval som to svojím časom, energiou, aj peniazmi, pretože samozrejme domena niečo stojí, hosting niečo stojí, tá šablona niečo stojí a nemôžete to robiť ako charita do nekonečna. Čiže odporúčam vám, aby ste čím skôr našli spôsob, či už to bude tou reklamou alebo bannermi, nájdete spôsob, ako sa vám aspoň tá počiatočná investícia vráti, pretože ten blog nebude nikdy tak dokonalý, alebo pripravený na to, aby ste mohli zarábať to prvé euro. To znamená, že nikdy nebudete pripravení, že presne už takéto je, aby som mohol začať pýtať peniaze. Aby som tam mohol dať reklamu, aby som tam mohol začať dávať produkt. Začnite dnes, odporúčam nájsť spôsob, pokiaľ ešte nezarábate na tom svojom blogu, začnite. A otázka veľmi v rýchlosti, ako môžete zarábať z blogu, sú desiatky spôsobov, už sme si povedali, banery a tak ďalej, ale ten, ktorý mne pomohol k tým výsledkom, k tým príjmom, tak bol ten, že pritiahnite pozornosť obsahom zdarma, a to je ten poradný obsah, články, videá, ktoré optimalizujete, zdieľate, čiže pritiahnete tú pozornosť, tak ako napríklad ten kokosový olej pritiahli mňa cez ten článok, ktorý sa zdieľal, myslím, že niekde na Facebooku. Následne na tom webe
ktorý máte, ponúknite darček, e-book, video, nejakú sériu článkov, nejakú kalkulačku, nejakú šablónu na stiahnutie, výmenou za ten e-mail, hovorím, GDPR to trošku skomplikuje, ale stále sa to bude dať robiť. Následne, keď budete mať e-mail na toho vášho potenciálneho zákazníka, pretože on vám ešte nedôveruje, on len vidí možno nejaké konzultácie, nejaké produkty a služby, ale ešte nechce kupovať. Ale odchádza, vy ho strácate. Môžete však na neho získať ten kontakt a postupným budovaním dôvery posielate mu ďalšie poradné informácie, ďalšie články, ďalšie tipy. Trošku sa oťukáte a po týždni, po dvoch, po troch mu dáte ponuku na vašu konzultáciu, produkt, službu, nejaký affiliate, prášku, čo to bolo? Aha. Soylent. Nejaké jedlo v prášku. A nemusí byť vaše. A zarábate takýmto spôsobom peniaze na ľudí, na ktorých zbierate kontakty. Toto je veľmi zjednodušený model, ale na tomto sa to dá postaviť a už si to vyplníte tými vašimi vlastnými slovami, produktami a službami. Čiže aby sme si to zhrnuli, to mám už na mňa určite škaredo pozera, tak odporúčam vám, nehovorím, že to tak máte robiť. Je len na vás, čo si z tejto časti odnesiete. Ja verím, že máte aspoň nejaké aha momenty a niečo, čo vám pomôže na tej vašej ceste. Ak nie, tak je to váš problém. Nájdite si niekoho, kto vám bude pomáhať. Odporúčam, nerobte všetko, čo nemusíte robiť sami. Propagujte a predávajte svoje veci, pretože aspoň mne porovnateľne zarobili viacej ako veci, ktoré by som... Viem, že keby som tam dal nejakú reklamu alebo nejaký banner, tak by som tie miesta, ktoré môžem využiť na propagáciu svojich produktov a služieb, nespeňažil tak, ako keby som tam mal tie svoje produkty. Včera som náhodou zachytil aj štatistiku, čo teda vibrácia, túto moju teóriu, alebo aj nie, záleží od uhla pohľadu. Štatistiku nejakých top 100 blogov alebo top 100 zarábajúcich blogov na svete. Prvý bol Huffington Post, potom tam bol nejaký copyblogger a tak ďalej. A bol tam druh, ako zarábajú tie príjmy, tak bol tam z reklamy, bol tam z PPC-čiek, bol tam z bannerov a tak ďalej. A sú to milióny alebo 100 tisíce euro mesačne. Čiže, no ale tí majú už milióny návštevnosti. Preto toto ide ruka v ruke. Keď máte menšie návštevnosti, odporúčam predávať, propagovať vlastné produkty a služby. Buďte jedineční a budujte partnerstva. Ja chápem, že môžeme sa zatvárať a hľadať si konkurentov a bojovať proti ním a robiť si zle. Skôr ja som zástancu toho, že otvorte náruč, nájdete prienik medzi tým, ako môžete propagovať častokrát aj nesúvisiace témy. Ja som mojim chlapom kedysi propagoval kampaň či už e-mail marketingu alebo biznisu. Keď to dokážete, tak ako napríklad Andrej Mikula, timemanagement.sk, nejaká reklama na poistenie a dvaja, nejaká emotívna reklama, kde bola zrážka nejakých aut, dokážete prepojiť čokoľvek, pokiaľ máte zaujímavú aj predstavivosť. Využívajte viaceré zdroje návštevnosti. Nie len cez e-mail tam tlačte ľudí, nie len cez SEO. Niektorí chcú budovať SEO, ale zabúdajú na to, že existujú aj iné kanály, ako je, povedzme, možno, že jednoduchšie pre niekoho. YouTube, Facebook, možno nejaké diskusné skupiny, e-maily. No a zarábajte čím skôr, pretože je len otázka času, kedy vás to prestane baviť, pretože nevidíte nejakú spätnú väzbu vo forme nejakej energie, povedzme, energie peňazí, ktorá by sa vám vracala na základe toho, čo tam vy dávate. Ja vám ďakujem za pozornosť. Verím, že ste si z toho niečo odnesli. A kto má aspoň jeden aha moment, jeden tip, niečo, čo vie zaviesť do svojho podnikania, do svojho blogu, do svojho online biznisu. Dobre, 48,9%. Rýchlo som zrátal. Ďakujem za pozornosť. A potom sa vidíme, ak chcete, na tej case study časti.